Toto je François. François je Don Quichotte, pretože pracovať s mladými ho veľmi baví, drží ho to pri dobrom zdraví. A François, si tu sám, Don Quichotte? Á, jasné, že nie. Ešte je tu aj William. William je Don Quichotte, pretože píše divadlo veľmi rád, veselé, občas smutné, absurdné i romantické, také akurát. William, François, to ste tu len vy dvaja, Don Quichotte? Á, nie, jasné, je tu ešte aj Zuzi. Zuzi je Don Quichotte, pretože pri VZV Don Quichotte sedí za volantom slovenskej kultúry. A William, Zuzi, François, ste tu len vy traja, Don Quichotte? No jasné, že nie, veď je tu ešte aj Benjamín. Benjamín nás zdraví priamo z Bratislavy. Takže William, Zuzi, François, Benjamín, ste len vy štyria, Don Quichotte? A kto tu ešte je? Á, divák, no jasné, ešte si tu aj ty, milý divák. Páči sa ti náš Don Quichotte? Tak poď k nám, pridaj sa, miesta máme dosť.